Prvý oficiálny československý trajk zraz na Slovensku sa stal nezabudnutelným zážitkom, ktorý navždy zostane v srdciach všetkých zúčastnených. Na týchto výnimočných trojkolesových motorkách sa v malebnom prostredí Slovenska stretli nadšenci, ktorí prišli nielen z Čiech, ale aj zo Slovenska. Ahoj! Ahojme Slovensko! Hlavným organizátorom tohto výnimočného podujatia bol Jan Příhoda, známy ako Honza, ktorý sa podujal na veľkorysé financovanie akcie až do výšky 95%. Já bych dneska zahájil první ročník Československého srazu trajkerů na Podhajské. Bylo nás 40, je nás skoro 80, to jste pokle. Já vás tu teda všechny vítám, jsem strašně rád, že jste se došli se na nás podívat. Chci poděkovat termálnímu koupaliště, že nám to tu umožnili. Chci poděkovat obci, která nás to nechala projet, policajtům, kteří nám to dovolili uskutečnit, panu Farárovi, Jankovi, který nás dneska celý den tahal. Jaňo, děkuju. Ještě jeho kolegyni slečně, ta byla taky zlatá, bez ní by to taky nešlo. Potom bych chtěl poděkovat mně, že jsem to vymyslel. Schválenie od českého Shoppers Liberec dodalo zrazu ešte väčšiu váhu. Podujatie prekonalo všetky očakávania. Hoci sa pôvodne očakávalo 43 koliek, skutočná účasť bola o mnoho vyššia. Dorazilo približne 80, čím sa stal zraz rekordným. Motorkári začali prichádzať už od stredy do penziónu Merian v Podhajskej a celé podujatie trvalo od piatka do nedele. Vrcholom akcie bola spanilá jazda v sobotu, kedy sa kolóna majestátnych trojkoliek vydala na 70 km dlhý okruh okolo Podhajskej. Diváci svoje nadšenie neskrývali a kolónu privítali s obrovským nadšením, zatiaľ čo sa pri tónoch hudby mohla obdivovať krása a sila týchto unikátnych strojov. Dívko leží, ahoj Brno, asi spoustu dětí. Já jsem však předčasně v soudě. Prekvapené pohľady a radosť detí, ktoré dostali malé darčeky v tombole, im rozžiarili celý deň ešte viac. Záver akcie patril zábave v grillbare Merian, kde sa všetci účastníci spoločne zabávali a zdieľali zážitky zo skvelého víkendu. Tento trajk zraz ukázal, že vášeň pre motorky spája ľudí a vytvára neopakovateľné momenty, ktoré sa vrijú do pamäti na celý život. Helst des wichtigsten bist du.